3 prasiatka. Žili raz 3 prasiatka, ktoré bývali v lese. Vlk trávil celý deň tým, že ich sledoval, pretože ich chcel zjesť. 3 malé prasiatka sa rozhodli, že si postavia domček, každé svoj. Prvé, veľmi zodpovedné, sa rozhodlo stavať stehál. Druhé, trošku menej pracovité, dalo prednosť drevu. A posledné, najnetrpezlivejšie, si povedalo, že stačí aj slama. To však nebol dobrý nápad. Vlk zbadal chatrný domček a skríkol: Cítim tu, prasiatko. Vylez z domčeka, lebo ináč fúknem a fúknem tak silno, že ti ho odfúknem. Prasiatko nebolo veľmi statočné, triaslo sa od hlavy po pety, keď v tomu strašný závan odniesol strechu domčeka. Aké chutnučké prasiatko, potešil sa vlk. Ale kde sú ostatné? Pýta sa a strká si večeru do veľkého vreca. Bohužiaľ, nie sú veľmi ďaleko. Druhé prasiatko ešte nie je hotové. Zostáva mu zatlcť niekoľko klincov, no drevo je odolnejšie a určite ochráni prasiatko pred zlým vlkom. Vlk je však veľmi silný a domček sa zrútil po 2 zafúknutiach. Prasiatko zasypané doskami nestačilo ujsť. A vlk ho chytil a strčil do vreca. Už si oblizuje gamby. 2 už mám a idem si po 3, vraví si labužnícky. Tretie prasiatko je veľmi šikovné. Spokojne obdivuje svoj nový tehlový domček. Len nech príde ten hlúpy vlk, pekne ho privítam. A vlk už prichádza. Daj si pozor, prasiatko, vlk je veľmi silný. Už zrúcal 2 domy, môže odfúknuť aj ten tvoj. Dom však odolal vlkovmu silnému dychu. To nič, hovorí si vlk. Tak vyrazím dvere. Ani to nejde, aj dvere odolali. Za ten čas sa 2 prasiatkám podarilo vyslobodiť z vreca. Rýchlo do domu! Prvé prasiatko zatiaľ rozdúchávalo oheň, aby voda v kotle vrela viac a viac. Aj vlk však dostal nápad. Zaumienil si ísť dovnútra komínom, v ktorom sa kúrilo. Nebol to však dobrý nápad. Páli to? Pýtajú sa prasiatka zborovo a smejú sa z prekvapenia, ktoré vlkovi prichystali. No vlkovi to vôbec nie je smiešne. Uteká, čo mu nohy stačia, držiac si popálený zadok a sľubuje si, že sa tam už nikdy viac neukáže.